Šedicové, ktorá má služobnú cestu v Bruseli, tak sa opravnila inak naženia schopný. Prejdeme k zloženiu komisií. Navrhujem návrhovú komisiu v zložení inžinier Miroslav Štefanča ako predseda, Helena Richterová ako členka, Zdena Grepisky ako člen. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Ďakujem. Mandátová komisia, navrhujem zložení inžinierka Olga Šurková ako predseda, Zdenko Hajdónia ako člen a Marian Baláš ako člen. Poprosím vás, hlasujeme. 6 sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 2. Kontrola plnenia uznesení. Poprosím pani prednosti. Ďakujem. Všetky terminované uznesenia, ktoré sme doteraz prijali, sú splnené. Ďakujem pekne. A prejdeme k bodu 3. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Pod bodom číslo 3.1 máme žiadosť pána Jozefa Briganta a manželka Mária Zajmanická Huta do riešenie žiadosti o odkúpenie pozemku. Zámer tejto žiadosti už bol schvaľovaný vo februári 2014. Zámer previesť vlastne bol návrh, ako pozemok predať z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa ustanovení zákona. Máte nejaké pripomienky k predloženému uzneseniu? Nie? Ak nie, tak dám hlasovať. Kto je za? Uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje s príslušnými ustanovenými zákonmi predaj pozemku nachádzajúceho sa v obci Žarnovická Huta z dôvodu osobitného zreteľa. Všetci sú za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Niekto? Nie, ďakujem pekne. Vlastne neprítomný bol pán Repisky, poslanec. Bod 3.2. Marian Rajnoha, ulica Slobody, Žarnovica, do riešenie žiadosti o odkúpenie časti mestského pozemku. Takisto zámer tohto odkúpenia bol schvaľovaný v apríli 2014. Máte nejaké pripomienky alebo návrhy tejto žiadosti? Keď nie, tak navrhujem, aby uznesenie znelo. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona predaj pozemku nachádzajúce sa v obci meste Žarnovica z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ostatné veci máte uvedené v zastupiteľstve, teda v uznesení v materiáloch. Dávam hlasovať. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie. Neprítomný pán Repisky. Žiadosť 3.3. Inžinier Vladimír Vikor, Dolnozoborská Nitra, do riešenie žiadosti o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Revírske Podzámčie. Zámer previesť, alebo teda predať predmetný nehnuteľný majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol taktiež riešený na zastupiteľstve v apríli 2014. A návrh je, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje s príslušnými ustanoveniami dôvod hodný osobitného zreteľa, keďže sa jedná o možnosť agroturistiky pre občanov Žarnovice a širokej verejnosti. Neviem, máte nejaké návrhy alebo pripomienky tejto žiadosti? Ak nie, tak dáme hlasovať. Kto je za takéto znenie, ako som pred chvíľočkou prečítala? Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie, chýba pár Repisky Zdenko. Ďalšia žiadosť pod bodom 3.4. Magister Miroslav Cimera, Žarnovická Huta, do riešenie žiadosti o prenájom mestského pozemku. Táto žiadosť bola zámer vlastne riešený a schvaľovaný v apríli 2014. Máte nejaké pripomienky, návrhy? Ak nie, tak dám hlasovať k uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v mysle príslušných ustanovení zákona prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa majetok mesta o výmere 30 m štvorcových z pozemku zapísaného katastrálnom území Žarnovická Huta. Tak hlasujeme, ak nemáte pripomienky, kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie, všetci sú za, pán Repisky neprítomný. Bod 3.5. Ľuboš Rajnoha, Fráňa Kráľa, Žarnovica,
doriešenie žiadosti o súhlas dopravným napojením pozemku. Pán Luboš Zajnoha požiadal, takisto zastupiteľ sme riešili zámer v apríli 2014, kde sme ho schválili. Návrh nového uznesenia je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje do nájmu zlovu dôvodného osobitného zretela majetok mesta, a to konkrétne medzi miestnou komunikáciou, respektíve chodníkom na ulici Slobody a pozemkom. A je to vlastne za účelom vybudovania dopravného napojenia zriadenie viazeb nehnuteľnosti vo vlastníctve žiadateľa. Má niekto pripomienky k tomuto uzneseniu? Alebo iný návrh? Ak nie, tak hlasujeme. Kto je za návrh toto uznesenia? Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Nie. Žiadosť pána Miroslava Forgáča nad menom Žarnovica v riešení žiadosti o bezplatný prenájom pozemku. Táto žiadosť vlastne bola prerekovaná takisto v apríli 2014. Potom opätovne pán Miroslav Forgáč dal si opätovnú žiadosť v máji 2014, kde požiadal o prehodnotenie výšky nájomného. Táto jeho žiadosť bola aj na Komisii financie a správy majetku v júni 2014. Komisia financie a správy majetku neodporúča znižiť pôvodné stanovenú výšku nájomného. Neviem, či sa chceš, pani Štefanča, vyjadriť ešte aj ty, ako predseda Komisie financií. Ďakujem za slovo. Komisia vlastne sa zhodla, že nie je dôvod. Prítomný bol aj pán Forgáč, ale jeho stanovisko nebolo inakšie ako v predchádzajúcom období, takže komisia dospela znova k názoru k tomu, že zotrvávame na výške odporúčaného prenájmu pozemku. Nie je to v záujme mesta, alebo záujem mesta, takže vychádzali sme z tabuľkovej hodnoty a takú hodnotu sme aj odporúčili. A zotrvávame naďalej v tomto istom stanovisku. Má niekto ešte nejaké iné návrhy? Keď nie, tak prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanoveniami príslušného zákona z dôvodu vhodného osobitného zretela prenechať do nájmu pozemok, ktorý je zapísaný v katastre nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovica. Je to časť jeho výmery v šírke 7 metrov pozdĺž od strany existujúcich garáží nachádzajúci sa na pozemkoch a miestnou komunikáciou. A ročné nájomné ostáva v takej výške, ako bolo v zámere z zastupiteľstva v apríli 2014. Dávam hlasovať. Hlasujeme, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Nie, ďakujem. Máme tu žiadosť. Žarnovická energetická Fráňa Kráľa Žarnovica, zriadenie vecného bremena, plynová prípojka. Túto žiadosť, alebo vlastne uzavretie budúcej zmluvy o zvedení vecného bremena sme riešili minulý rok v novembri, kde vlastne dala podmienka, aby predložila Žarnovská energetická mestu geometrický plán a zároveň požiadala uzavretie zmluvy o zvedení vecného bremena. Takže máme tu návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje príslušnými ustanoveniami zmluvu o zriadenie vecného bremena, ktoré predmetom bude priznanie práva uloženia a prevádzkovania inžinierskej siete pripojovacieho plynovodu na pripojenie OPZ k distribučnej sieti plynovodu pre plynovú kotolňu, ktorá je na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Máte nejaké pripomienky k tomuto návrhu uznesenia? Ak nie, tak dám hlasovať. Ak sa páči, hlasujeme, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Nie. Okay. Ďalšia žiadosť je pána Pavla Čika a manželky Márie, ulica Fráňa Kráľa Žarnovica, zriadenie vecného bremena z dôvodu vodovodnej a kanalizačnej prípojky. Túto žiadosť sme takisto riešili na zastupiteľstve v septembri 2013, kedy bola uzavretá, teda sa dal súhlas na uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, a kde v októbri predložilo mestu geometrický plán podľa skutočného zamerania pánči. Takže návrh uznesenia
vyznel, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje riadenie vecného bremena, tá zmluva riadenie vecného bremena, ktoré predmetom bude priznanie práva uloženia a prevádzkovania inžinierských sietí, vodovodnej a kanalizačnej prípojky realizované v rámci stavby, prestavba dvojgaráže na rodinný dom s nižším štandardom bývania. Máte nejaké pripomienky k tomuto alebo návrhy tejto žiadosti? Ak nie, tak dám hlasovať. To je za návrh takéhoto uznesenia. Žal sa niekto hlasovania, je niekto proti. Nie, ďakujem. Máme tu žiadosť pána Jaroslava Vlčka, ulica Klakovská, Žarnovica. Žiadosť o zriadenie odstavnej plochy. Na mestskej rade vlastne komisie odsúhlasili, komisia výstavby, investícia, životná záležitosť odsúhlasila, odporúčala žiadosť výhovie, takisto aj komisia financií, ale komisia mala tie výhrady, že vlastne umiestnenie odstavnej plochy riešiť v spolupráci s oddelením ekonomickým a oddelením výstavby. Na mestskej rade včera sme mali taký návrh, že tieto miesta, o ktoré požiadal pán Vlčko a ďalšie žiadosti aj pán Jaroslav Považan, nie sú vhodné na parkovanie z toho dôvodu, že sa jedná o miesto, ktoré je zúžené komunikácii a je to vlastne zákrute. Tak dneska vedúca oddelenia komunikovala s pánom Jaroslavom Vlčkom a sme mu navrhli inú plochu a iný plac na odstavnú plochu. Tak potom vás poprosím zmeniť si parcelu, číslo parcely. Je to vlastne na druhej strane, ako pôvodne chcel, kde nebude nikomu možno zavádzať, aby tam mohol si urobiť odstavnú plochu, takže číslo parcely 2251/182 a vlastne za podmienky tej, že tam je lavička a on súhlasil, že vlastne lavičku na vlastné náklady preloží na iné vhodné miesto. Máte nejaké iné návrhy tejto žiadosti? Mám tu aj fotky, môže sa pokolovať, dookola, ak máte záujem, lebo je to naozaj nevhodné miesto, to pôvodné, čo bolo ten návrh. Ak nemáte iné návrhy, tak ja som pristúpila vlastne k návrhu uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jaroslava Vlčka, Klakovská Žarnovica, o prenájom pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo na pozemku vo vlastníctve mesta. Dávam hlasovať. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie. Ďakujem pekne. A zápätí môžeme dať návrh na druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zretela odstavnú plochu, ktorú som už spomínala, za účelom vybudovania odstavnej plochy z vegetačných dláždic pre osobné motorové vozidlo a tam sú uvedené za akých nasledovných podmienok. Dávam hlasovať. Hlasujeme, kto je za. Zdržal sa hlasovania, je niekto proti? Ďakujem pekne. Žiadosť pána Jaroslava Považana sťahujeme z rokovania, nakoľko podľa včerajších informácií pán Jaroslav Považan už nemá záujem o vybudovanie plochy, takže nebudeme ani o tom hlasovať. Ďalšia žiadosť je pána Vojtecha Rucela, Fraňa Kráľa Žarnovica. Žiadosť o pridelenie a prenájom parkovacieho miesta pre osobný automobil. Žiadosť bola takisto komisii výstavby investície životného prostredia aj komisii financií a správy majetku. Obidve komisie sa neodporúčajú žiadosti vyhovieť z dôvodu, že odstavné plochy pre motorové vozidlá si musia vybudovať sami. A pán Vojtie Rucel, on chcel prenajať plochu, ktorá vlastne už je ako parkovacie miesto. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Vojtecha Rucela, bytom Žarnovica o pridelenie a prenájom parkovacieho miesta pre osobný automobil pri bytovom dome 868 Žarnovici na asfaltovom povrchu pri trafostanici. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie.
Druhé uznesenie je, mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenajať pána Vojtechovi Rucelovi parkovacie miesto v blízkosti bytového domu číslo 868 Žarnovici, a to na asfaltovom prvku pri trafostanici z dôvodu, že mesto Žarnovica prenajíma pozemky za účelom vybudovania odstavných plôch pre motorové vozidlá na miesta, kde mesto nemá vybudované spevnené plochy a mesto neprideluje a nedáva do nájmu parkovacie miesta. Hlasujeme. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Pavla Ivaniča, Klakovská Žarnovica. Je to žiadosť o uložení chráničky pre optický karbon na pozemku mesta. Táto žiadosť bola aj na rokovaní komisie výstavby životného prostredia aj komisie financií. Obidve komisie odporúčajú žiadosti vyhovieť. Neviem, predsedovia komisie, máte niečo k tomu? Nie. Dobre, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Pavla Ivaniča, bytom Žarnovica, o povolenie uložiť chráničku pre optický kábel v dĺžke cca 15 metrov na pozemkoch po vlastníctve mesta. Hlasujeme, kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie. Druhé uznesenie je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť so žiadateľom pánom Pavlom Ivaničom a manželkou Marianou Ivaničovou zmluvu o dáte budúcej zmluvy o zredení vecného bremena, ktoré predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať chráničku pre optický kábel v dĺžke 15 metrov na pozemkoch v vlastníctve mesta. Hlasujeme. Kto je za návrh? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Ďalšia žiadosť je žiadosť športového klubu Žarnovica, žiadosť pána Jana Olajeca, Školská hlín nad Hronom, o súhlas s umiestnením stavby. Táto žiadosť bola komisii výstavby aj komisii financií. Obidve komisie vlastne súhlasili s žiadosťou športového klubu Žarnovica. Preto dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Olajca, ulica Školská, hlín nad Hronom, spolomocneného zástupu športového klubu Žarnovica o súhlas k umiestneniu stavby prestavba strediska paralympijskej prípravy s prestavbou tenisovej haly. Hlasujeme, kto je za takýto návrh? Zdržal sa hlasovania niekto, je niekto proti? Ďakujem. Druhé uznesenie znie návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať športovému klubu Žarnovica súhlasné stanovisko k umiestneniu stavby prestavba strediska paralympijskej prípravy s prístavbou tenisovej haly. Hlasujeme. Zdržal sa hlasovania niekto, je niekto proti? Ďakujem pekne. A tretie uznesenie k tejto žiadosti je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle príslušných predpisov uzdariť so športovým klubom Žarnovica zmluvu o uzdarte budúcej zmluvy o zredení vecného bremena, ktoré predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať inžinierskej siete, a to prípojku NN, prekladku NN, prípojku slaboprúd, prípojku vody a takisto ako máte uvedené ďalej v texte uznesenia. Dávam návrh. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa hlasovanie niekto, je niekto proti? Ďalšia žiadosť je žiadosť pána magistra umenia pána Pavola Dubinu a bakalárky Silvie Dubinovej, bytom Bratislava, žiadosť o súhlas s dopravným napojením. Táto žiadosť bola predokovaná komisii výstavby investícií životného prostredia. Komisia nemá výhrady k zriadeniu vjazdu podľa predloženého návrhu a takisto aj komisia financií a správy majetku odporúča záber mestského pozemku z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána magistra umenia pána Pavla Dubina, manželky bakalárky Silvie Dubinovej, bytom Bratislava, o súhlas s dopravným napojením pozemku a zriadeniu vjazdu cez pozemok v vlastníctve mesta Žarnovica. Záver mestského pozemku na vybudovanie vjazdu bude 4 m štvorcové. Dávam hlasovať. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie.
Druhé uznesenie, návrh Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa majetok mesta, a to konkrétne jej časti o výmere 4 m2, žiadateľovi pána magistrovi umenia Pavlovi Dubinovi a manželke bakalárke Sylvii Dubinovej. Hlasujeme, kto je za takýto návrh. Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie. Žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora Dolnozoborská Nitra, žiadosť o odkúpenie pozemku na katastrálnom území Revisté Podzámčie. Žiadosť sa vlastne týka časti už len takých drobných vyčlenených pozemkov, ktoré sú k už zakúpeným pozemkom, čo sme riešili v bode 3.3 na mestskom zastupiteľstve. A vidím, že komisia financie správy majetku nezaujala stanovisko s odôvodnením, že žiadosť nebola prerokovaná na zakúpení komisie výstavby investícia životného prostredia. Ale vzhľadom k tomu, že ide o parcelu, ktorá už bola opomenutá pri podávaní a riešení žiadosti v bode 3.3, tak navrhujeme vlastne, aby bol spracovaný na žiadosť, aby bola za rovnakých podmienok. Idem tam. Štefán Čamáš, nejaký ešte iný návrh? Nemáme iný návrh, ale zotrvávam na tom, čo sme sa uznesli alebo zhodli na komisie financií. Čiže poprosím o stanovisko predsedu komisie výstavby. A tie podmienky môžu ostať. Bereme to, že to je opomenutý pozemok, ale je tam potrebné stanovisko komisie výstavby alebo minimálne predsedu, že nie je to v rozpore so záujmom mesta alebo tak. Tak stačí môj názor na to len, tie pozemky okolité už patria, takže asi myslím, že stanovisko by určite z našej komisie nebolo nejaké iné ako len kladné. Ďakujem pekne. Tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Vladimíra Vikora o odkúpenie mestského pozemku o výmere 49 m2 za účelom vyčlenenia parcely už zakúpeným pozemkom, ktoré chce použiť na vybudovanie zverofarmy, kde vytvorí možnosť agroturistiky pre občanov Žarnovice a širokej verejnosti. Dávam hlasovať. Kto je za takýto návrh? Zdržal sa hlasovania. Je niekto proti? Keď nie, pristupujeme k ďalšiemu návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku mesta Žarnovica, predať pozemok o výmere 49 m2 z dôvodu hodného osobitného zreteľa pána inžiniera Vladimíra Vikorovi, z toho dôvodu, že vlastne už tie okolité parcely sú v jeho vlastníctve. Hlasujeme. Všetci sú za. Držala sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie, všetci sú za. Ďalšia žiadosť, nájomný bytový dom, návrh na prevzatie do nájmu. Podoženie Matého, že si na to nemačka asi, že? Áno. Vy ste dostali ešte návrh, kde bol doma nájmu od 1.8.2014. Máte vlastne vyznačené, že o aké zmeny išlo. Jedná sa tam o vetu, nájomný vzťah vznikne dňom účinnosti prvej na podnájomnej zmluvy uzavretej užívateľom bytu v bytovom dome na základe prechádzajúceho písomného súhlasu spoločnosti Remeslo Stav SRO. Usúdili sme, že tento dátum 1.8.2014, keďže sa jedná o to, že vlastne tam je dosť veľa žiadostí, do tohto dátumu ostáva nám 5 týždňov. Komisia pre byty už pracuje vlastne od konca apríla, teraz sa spracovávajú predložené príjmy a budeme teda robiť všetko preto, aby sme možno do toho 1.8. to stihli. Takže to odnáša kopu práce ešte a nebolo by asi vhodné sa ukliešťovať dátumom, kde potom vlastne by vznikol ten nájomný vzťah medzi mestom a remeslom a tým pádom by sme už museli urázať tú výšku nájomného, ktorá je uvedená. Telefonovala som s pánom Šulekom z firmy Remeslo. Súhlasí, nemal námietky k takémuto návrhu uznesenia. Bez dátumu. Bez dátumu vlastne a s tou jednou vetou, ktorá tam je vložená. Máte nejaké pripomienky alebo návrhy? Sú nejaké pripomienky? Nie sú?
Keď nie, tak pristúpime k hlasovaniu. Návrh uznesenia mestského zastupiteľstva schvaľuje prejazd do nájmu nehnuteľnosti, ktoré sú uvedené, ako máte v návrhu uznesení, aj s tými zmenami, ktoré sú vyznačené. Takže dáme hlasovať. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto, je niekto proti? Nie, ďakujem pekne. Ďalší bod je detské ihrisko. Návrh na prijatie daru od spoločnosti Remeslostav SR so sídlom priemyselná Žiar nad Hronom. Všetci vieme, že vlastne k bytovému domu, ktorý je vybudovaný na ulici Hrania Kráľa, pribudlo aj detské ihrisko. V dôvodovej správe je uvedené, že vlastne pred uvedením detského ihriska do prevádzky je potrebné zaradiť ho do majetku mesta a preto predkladám takýto návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie daru od spoločnosti Remeslo Žiar nad Hronom, tak ako máte uvedené v texte s jednotlivými tými hojdačkami, zostavami plus oplotením pletivom vrátane uzanitateľnej vstupnej brány. Máte nejaké pripomienky k tomuto daru? Daru asi nie. Dobre, tak dáme hlasovať. Kto je za návrh takého uznesenia? Zdržal sa niekto hlasovania? Je nikto proti? Nie, ďakujem pekne. Ďalší bod máme. Riešenie dopravnej situácie pri zdravotnom sedisku Žarnovici zámenou pozemkov a zvedením vecného bremena za účelom zlepšenia príjazdu a vytvorenia nových parkovacích miest. Tento materiál predchádza pán doktor Štefán Šálka, konateľ spoločnosti mestského podniku. Už je, dnes sa páči. Poveriteľ, máš slovo. Jedná sa vlastne o priadenie vecného bremena pani Oslancov a mestským podnikom služieb, ktoré vstup vlastne do zdravotného strediska, kde sa v súčasnosti bez právnej úpravy vlastne tieto pozemky navzájom užívajú, aby to bolo právne ošetrené do budúcnosti, ktorý slúži previaz sanitiek a osobných motorových vozidiel. A ďalej, to je jedna časť, zriadenie vecného bremena, druhá časť vlastne zámenná zmluva, kde pani Oslancová má dva pozemky v rámci areálu zdravotného strediska, kde sa vlastne zcelil pozemok ich a dosiahlo sa to, že mestský podnik služieb v tej zadnej časti a pozdĺž, jak je vjazd popri starej budove, vznikne 15 parkovacích miest, aby vlastne aj tá dopravná situácia bola normálne tam vyriešená tým, že v druhej etape potom mesto má tam zámer vybudovať vstup od jednoty do zdravotnému stredisku. Vlastne ten pozemok bude prejazdný vlastne tak, jak má byť. To je vlastne podstata toho, aby sa to tam aj doriešilo, aj vlastne nové tie plochy tam vznikli a zaasfaltoval, lebo je to tam v hroznom stave. Takže ja by sa vlastne upravili vlastnícke vzťahy tak, aby to vyhovovalo obom stranám. Zámena tam je jedna k jednej, čiže pozemok, ktorý my prevedieme lekárni, tak oni nám, oni si stelia pozemok a nás vznikne vlastne veľká plocha na vybudovanie tých parkovacích miest v rámci areálu. To je podľa všetko. Niečo nemám za. Ďakujem pekne. Má niekto ešte nejaké pripomienky k tejto žiadosti alebo tomuto uzneseniu, ktoré sú navrhované? Keď nie, tak návrh na uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona prevod vlastníctva nedeleného majetku mestského podniku služby Žarnovica, ktorý do základného imania zo spoločnosti vložilo mesto Žarnovica a ktoré sa pričlenujú k parcele a to zámenou za časť pozemku, ktorý je vo vlastníctve spoločnosti Altea Bystrická Žarnovica. Ostatné máte uvedené bližšie v uznesení. Hlasujeme, kto je za návrh takéhoto uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Nie, to je pekne. Druhé uznesenie tejto žiadosti. Návrh mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie vecného bremena, zmluvu o zriadení vecného bremena, ktoré bude spočívať v tom, že vlastník mestský podnik Žarnovica ako povinný z vecného bremena bude trpieť na pozemku zastávané plochy a nádvoria oprávnené z vecného bremena pani doktorke farmácie pani Oslancovej, bytom Norme Hamre, užívača z pozemku, ktorá je identifikovaná
geometrickým plánom. Dáme hlasovať. Sa páči, hlasujeme, kto je za takýto návrh uznesenia. Držal sa hlasovania niekto? Je niekto proti? Nie, ďakujem. V doplňujúcich materiáloch máme žiadosť inžiniera Františka Rubána, bytom Mierová Žarnovica, žiadosť o súhlas s dopravným napojením pozemku. Žiadosť nebola v komisiách, pretože bola doručená na zastupenie Mestskej rady. Mestská rada zaujala také stanovisko, že odporúča vlastne vyhovieť tejto žiadosti a navrhuje taký spôsob, ako sme mali aj predošli, ako bol pán Rubina pod zámči, ale vlastne steníkom mesta Žarnovica, lebo tam bola vzhľadom vlastne, áno, na lokalitu, lebo Rejské pozámčie má trošku iné ceny ako v meste Žarnovica. Tak neviem, či máte nejaké pripomienky predseda finančnej komisie. Ďakujem za slovo. Ja ako členom navrhnutou mestskou radou alebo členmi mestskej rady nemám výhrady. Je to v súlade s tým, čo by aj odporúčala komisia financií a správy majetku. Výhrady mám len to, čo som povedal už minulé zastupiteľstvo, že všetky žiadosti by mali prejsť cez tie príslušné komisie, pri ktoré spadajú, pod ktoré spadajú, aby bolo dodržané nejaký súlad s tým, že či je to vôbec vhodné miesto na vybudov alebo na prenájom, alebo aby sa mohli príslušní ľudia vyjadriť. Takže zotrvávam naďalej na tomto stanovisku a môj postoj bude taký, že sa zdržím pri hlasovaní týchto doplňujúcich materiálov. Ďakujem pekne. No vlastne tu ide o to, že Mestská rada možno chcela vyhovieť týmto občanom z toho dôvodu, že ďalšie rokovanie zastupiteľstva je až 9. septembra. Tak je na vás, poslancoch, vlastne ako... Áno, že vlastne áno, že postup je taký ako pre tých iných prípadov, ako som spomínala, že čo bolo na podzámči pán Dubina, čo mal. Je to podobný prípad, že jednoducho nie je to úplne niečo iné. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Františka Rubána, ulica Mierová Žarnovica, o súhlas s dopravným napojením na pozemok nachádzajúce sa v katastrálnom území Žarnovica, na ktorom plánuje postaviť stavbu novostavba dvojgaráže. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa jeden, dvaja a jeden je proti. A mestské zase druhé uznesenie. Proti nebol nikto, to ja sa držali. Pán Uber, pán Štefanča. Ďalší návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ako som spomínala pred chvíľou, z akého dôvodu. Dávam návrh na hlasovanie. Kto je za? Zdržal sa hlasovanie niekto? Dvaja? I niekto proti? Nie. Keďže vlastne to v tomto prípade išlo o trojpetinové väčšinu, sme uznášania schopní, takže toto žiadosť je schválená. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Tiež bola v doplňujúcich materiáloch pán Roman Cimra, ulica Tlakovská, Žarnovica. Žiadosť o povolenie k uloženiu kanalizačnej prípojky z Čovky do miestnej komunikácie do Štúra. Takúto podobnú žiadosť sme už dneska schvaľovali, bol to pán Čík s manželkou, preto Mestská rada taktiež vlastne doporučila takéto uznesenia z toho dôvodu, že sa ďalšie zastupiteľstvo koná až v septembri a všetky tie ostatné podmienky, ktoré mali aj pán Čík s manželkou, sú preklopené, tu len sa jedná o inú ulicu. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Cimru, Tlakovská, Žarnovica o povolenie k uloženiu kanalizačnej prípojky z Čovky na ulici Ľudovíta Štúra v Žarnovici. Na Žarnovici dĺžka tej prípojky bude cca 2 metre. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa jeden. Proti nie je nikto. Ďakujem pekne. Ďalší návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje
zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o delení vecného bremena umiestniť a prevádzkovať kanalizačnú prípojku Ščovky pre novostavbu rodinného domu. Hlasujeme. Kto je za? Jeden sa zdržal. I nikto proti? Nie. Nie. Tak sme vlastne vyčerpali všetky žiadosti, ktoré boli v bode 3, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta a pristúpime k bodu 4, rozpočtové opatrenie číslo 4, 2014, na materiál predstavca inžinierka Záhorcová, vedúca ekonomického oddelenia, nech sa páči, máš slovo. V predloženom rozpočtovom opatrení sa z fondu finančných prostriedkov minulých rokov povoleným prekročením upravuje programový rozpočet pod programe 1101 výstavba nového bytového domu o 7000 eur, ktoré sa použijú na úhradu elektrických prípojov do nového bytového domu, v podprograme 1401 podporná činnosť o 5000 eur na nákup pozemkov pri cintoríne od SPF a zvýšenie majetkovej účasti mestského podniku služieb Žarnovica o 5000 eur, ktoré spoločnosť použije na vyasfaltovanie odstavných ploch v areáli zdravotného strediska. Ďalej, z fondu rozvoja bývania sa povoleným prekročením upravuje programový rozpočet pod programe 1102 starostlivosť o nájomné byty o 1100 eur na opravu elektrického rozvodu k nájomnému bytu v Kaštieli. Ďalej, z rezervného fondu sa povoleným prekročením upravuje programový rozpočet v podprograme 1401 podporná činnosť o 25000 eur na úhradu pokuty, ktorú mestu udelilo UVO. Povoleným prekročením rozpočtu sa o 41 035 eur upravujú príjmové a výdavkové finančné operácie o prijatý nenávratný príspevok z úveru na kultúrny dom, a to v zmysle zmluvy o úvere. Vo výdavkovej časti sa upraví tento rozpočet v podprograme 1401. Ďalej sa vykonáva oprava podprogramu 0107 voľby do Európskeho parlamentu, a to na podprogram číslo 108 voľby prezidenta a naopak. A takisto sa vykonáva oprava podpoložiek v podprograme 0503 výstavba nových komunikácií, kde to nebolo správne zadefinované. Ďakujem pekne. Má niekto otázky k tomuto bodu? Keď nie, tak pokladám návrh na mestské zastupiteľstvo, na uznesenie zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4 podľa prílohy, ako máte uvedené. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa hlasovanie niekto? Je niekto proti? Pristúpime k bodu 5. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2014. Materiál predkladá inžinierka Danka Mníková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči, má slovo. Ďakujem pekne. Takže tento návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok bol zverejnený zákonným spôsobom. V prvom pôroku som vykonávala aj okrem iných kontrol aj kontrolu tvorby a čerpania sociálneho fondu na mestskom úrade. No a pre druhý pôrok som si zaradila vlastne túto istú kontrolu vo všetkých organizáciách zriadených s mestom, čiže vo všetkých rozpočtových organizáciách, no ako sú základná škola, zúška, CVČ, ako aj zakladateľskej spoločnosti, SROčke, mestský podnik služieb. Ďalej sú tam uvedené kontroly, ktoré sa budú týkať aj kontroly plnenia, alebo teda odstránenia nedostatkov, ktoré boli prijaté pri kontrolách predstavujúcom období, tak ako máte uvedené v tom pláne kontrolnej činnosti. Takže pokiaľ by boli návrhy nejaké z vašej strany na vykonanie nejakých iných kontrol, to nech sa páči, alebo pokiaľ máte nejaké pripomienky. Ďakujem pekne. Máte nejaký návrh do plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok? Ak nie, tak dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2014, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. Hlasujeme. Kto je za? Zdržal sa hlasovania niekto? Je niekto proti?
Ďakujem pekne. Návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolku mesta Žarnovica na výkon kontroly v súlade so schváleným plánom kontrolnej činnosti na druhý polrok 2014. Hlasujeme. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Nie. Ďakujem pekne. Bod 6. Správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledkoch kontrol. Materiál predkladá inžinierka Danka Mníchová, hlavná kontrolka mesta. Nech sa páči, mám slovo. Takže predložené materiály máte dosť podrobne uvedené kontroly, alebo teda výsledky z kontrol, ktoré boli v zmysle plánu vykonané v prvom pol roku. Jednak bola to tá kontrola tvorby a čerpania sociálneho fondu, ako som spomínala, a potom tam boli ďalšie kontroly, ktoré sa týkali kontroly plnenia opatrení, ktoré boli prijaté na odstranenie nedostatkov z kontrol, ktoré boli vykonané v predchádzajúcom období. Máte tam uvedené dosť podrobne aj teda tú štilizáciu opatrení, tak ako boli prijaté, aby ste vedeli vlastne, o aké opatrenia sa jednalo a ako sú splnené, takže z mojej strany asi to. Ďakujem pekne. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku následnej finančnej kontroly. Poprvé tvorbu a čerpanie sociálneho fondu na mestskom úrade v Žarnovici, plnenie opatrení piatých na odstranenie nedostatkov a príčiny ich vzniku zistených pri vykonanej následnej finančnej kontrole v základnej umeleckej škole v centre voľného času a v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa Žarnovica. Potom plus príjmová časť rozpočtu mestskej polície v Žarnovici. Ukladanie pokut v blokovom konaní. Dáva návrh. Hlasovanie. Všetci sú za, niekto proti? Že sa hlasovania nie. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, dala by som návrh na krátku prestávku. Hlasujeme. Ďakujem pekne. 10 minút. A ešte skôr, ako pôjdeme na prestávku, tak chcem vám oboznámiť vás, že som ešte určila zapisovateľku Veroniku Adamcovú a overovateľku zápisnice inžinierku Janku Vávrovú. Ste vedeli.